Prostě design je daný. Tam jsou pravidla, jako jsou cestné pravidla, všade jsou pravidla. Takže by se to takto prostě páčí a je to takto zaužívané. Mně, já by som ti aj teraz tu šatku vymenila za jednofarebnou. No a já právě ne, protože já mám radšej, víš, kombinovat také nekombinovatelné. Prostě kvety, citróny, oranžová, červená do toho. Len to sa ti nekamaráti. Ale kamaráti. Nie, vôbec. No v tvojom lebo oku ne? Nie, to není, že v mojom oku. To je dané, lebo potom to vyzerá trošku tak cirkusovo. Samozrejme, že ma to naštvalo, ale tak si hovorím, je to jej názor, pre mňa je cirkusantka ona. Katka je jednoznačne chodiaci gíč. A ona nemá o móde ani šajmu. Daj si koláč. Takže ti připadám jak cirkusant vlastně. Je to také lebo víš, ta móda jsou strašně ty hranice mezi super outfitom a mezi gíčom. Jak dlouho jsi si nekukla časopis nějaký modný? Jak dlouho jsi nebyla na Instagrame? Toto ty hovoríš mě. Ano. To nemyslíš vážně. Monča, keď robí 30 rokov s tým a někdo jí povie, že nesleduje časopis, tak to zabolí asi trošku. Tak to som myslela, že už jej jednu vrazím. To čo si ona dovoluje? Tak toto si veru dovoliť nemala. To, že sa ti to páči... No, ale ja sa neobliekam pre nikoho, ja sa obliekam pre seba. Áno, ale to je v poriadku, keď sa ti to páči. Je to v poriadku, keď sa ti to páči. Ale keď radíš ľuďom... Ale ja im neradím podľa seba. Ja radím pre ľudí tak, jak oni to potrebujú. Ja im nepoviem, že si majú dať červenú s rúžovou. To im nepoviem. Ale to si zrovna môže. Ale ne, akože neporadím im takú blbosť. Vieš, proste takto by som nikoho neobliekla. Tak by som obliekla seba, pretože to som ja. Ty to riešiš tak feelingovo, hej? Presne, ale keď obliekam teba, tebe by som to nikdy nedovolila si obliecť. Pretože by to bola blbosť na teba. Myslím si, že jej klientela je presne taká istá gíčová ako ona. Len to potom nekorešponduje mi to, chápeš? No lenže, pretože ty to tak vidíš, vieš? No, ale feelingovo je to v poriadku, nejdem podľa pravidel. Ja idem proti. Monikine zákazničky budú presne ako ona. Bude to divočina, proste tu leopard, tam zebra, tu reťaz, tu žltá, tu čierna. Toto je šatník, s ktorým sa dá čarovať. S mojím sa nedalo? Stále. Katka, tvoj šatník je cirkus. A je to tu zase. Ja zajtra dojdem asi na jednokolke, si myslím, vieš, na také, čo majú v tom cirkuse. Ešte takéto jedno koleso. Nebudem ja s Katkou zápasiť, pretože ja som tu 30 rokov a ešte tu aj budem. A Katka je presne ten výstrelok, ktorý tu dneska je, a zajtra to už nebude. Mne len to nekorešponduje... So mnou. Nie, s tým, že ty radíš tým ľuďom. Však, ale ja neradím toto, chápeš? Ale vieš, ja napríklad, keby som to nebola nie, ja... Nie, už zase budeme teraz diskutírovať 4 hodiny. A mám si ísť dať tebe poradiť, tak ja si... Jej, tak si poviem, že tak toto nie. Lebo každý je sám sebe vizitka, hej? A vieš, koľko mám dobrých klientok? Pretože práve to, že mám taký štýl, tak sa im to páči. Ty máš iné klientky, ja mám tiež úplne iné klientky. Len ja aj vyučujem tú módu, čiže... Myslíš si, že ja to nerobím? To si myslíš, že ty, keď máš 30 rokov praxe, že to neznamená, že ja tých mojich 20 nemôžem mať? Čo ich ty naučíš? Ja ich naučím presne toto, naučím ich styling, ale to neznamená, že ja sa obliekam takto, že ja to tej klientke poradím. Toto ty nevieš pochopiť. Ale to sa ti vylučuje, nesedí ti to. Kto má vkus a keď sa na ňu pozrie, tak dá zapravdu mne a ona vyjde z tohto celá akože na posmech. Monika si nenechá vôbec povedať. Proste to, čo povie, u nej platí a absolútne ju nezaujíma názor druhej osoby.